V špeciálnej škole a škôlke na Karpatskej ulici v Bratislave deti snívali o ihrisku so šmykľavkami, trampolínami a hojdačkami. Hovorili sme vám o tom už začiatkom leta. Vďaka projektu Modrá škôlka sa sen čoskoro stane skutočnosťou. Práce odštartovali. Takto slávnostne poklepkávali po symbolických základných kameňoch hlavní protagonisti projektu Modrá škôlka. Ešte spoločná fotografia a mini autogramiáda priamo na kamene, ktorými detský sen môžeme odštartovať. Týmto krokom sme započali, dá sa povedať, tento pilotný projekt Modrej škôlky. No a k týmto dvom kameňom pribudnú ešte ďalšie tisíce podobných kameňov. Totiž od skorého rána bol na dvore tejto špeciálnej základnej školy a škôlky nezvyčajný ruch. Ja tomu teraz začínam úplne veriť. Dnes ráno, keď som videla to prvé auto s týmito krásnymi tehlami. No a tu je dôkaz, že nejde len o jeden jediný kameň, ale o celú kopu základných kameňov. Toto je prvá hmatateľná vec, ku ktorej došlo a dochádza. Kamene poslúžia na zámkovú dlažbu, ktorá bude tvoriť väčšinu plochy. Projekt je rozdelený vlastne na niekoľko etáp z dôvodu toho, že teda nechceme narušiť fungovanie školy, škôlky ako takej. Ihrisko, kozačka, trampolíny, kvety a ešte veľa ľudí. Samozrejme, ihrisko bude a bude vyzerať takto. Rovnako aj nádvorie, brána, protihlukový plot s oddychovou zónou a nový vchod. A myslím si, ako to vyzerá na tej vizualizácii, naozaj, že to bude dačo, ako sa tomu hovorí, že wow. Tieto deti potrebujú oveľa viac pohybu než bežné, aby si zlepšili koordináciu pohybu. Modrá škôlka je skvelý projekt, ktorý otvára príležitosť školám a škôlkam, ktoré majú existenčné problémy s elementárnymi vecami. Koncom októbra by už mohli vynovený areál deti tejto školy naplno využívať. Kedy by sme to mali mať všetko zamašličkované, odovzdané. Lenže projekt nekončí, naopak iba začína. Ďalšou školou či škôlkou môže byť jedna z tých, ktoré sa zaregistrujú aj priamo na Jojke v meste 4. septembra. Vyberú naši priatelia a sponzori jednu škôlku z toho regiónu. Budeme veľmi radi, ak si tie školy pozrú stránku modraškôlka.sk, kde sú ďalšie informácie. Anton Adamčík, televízia Joj.